Keď je človek odpojený už dlhší čas, nechoď po diaľnici. Choď po malých stupienkoch takého rebríku nápojenia. Najprv regulácia samého seba, nie toho druhého. Skôr než niečo povedz, polož si otázku. Idem sa napojiť, alebo idem vyťahnuť odpoveď? Ak ideš vyťahnuť odpoveď, bude z teba cítiť tlak, aj keby si hovoril pekne. Za druhé, daj nejaký signál bezpečia, taký mäkký začiatok. Namiesto, tak toto ďalej nejde, musíme sa porozprávať. Skús niečo ako môžem, vnímam, že sme sa vzdialili a chýbaš mi. Bez ty vždy, alebo ty nikdy, len kontakt. A tretia vec je taký mikrokontakt bez agendy. Odpojený človek často nezvládne hneď hĺbku, ale zvládne 1% blízkosti. Niečo ako dá si so mnou čaj, alebo môžem ti spraviť kávu, idem sa na chvíľu prejsť, si sa chcela pridať, poteším sa. Alebo daj do toho trochu zraniteľnosti. Mrzí ma, že sme sa vzdialili. Pointa je žiadne riešenie, žiadne otázniky na dušu, len malé pozvanie do kontaktu. Nie hneď diskusia. Prítomnosť.